Ja, Hospodin, som ťa povolal spravodlivosti, uchopil som ťa za ruku, stvárnil som ťa a urobil som ťa zmluvou ľudu, svetlom pohanov, aby sa slepým otvorili oči, aby väzni boli vyvedení zo žalára a z väznice tí, čo sedia v temnote. Ja som Hospodin, to je moje meno, svoju slávu nedám inému, ani svoju chválu modlám. Hľa, prvé veci sa splnili, ja však oznamujem nové. Zvestujem ich skôr, ako vyklíčia. Vypočujte si, bratia a sestry, s nábožnou pozornosťou slova z písma svätého, ktoré v dnešnej príležitosti máme zapísané v Evangeliu podľa Marka v 10. kapitole vo veršoch 46 až 52. Na uvedenom mieste v 10. kapitole Markovho Evangelia čítame tieto slová. Prišli do Jericha. Keď Ježiš vychádzal s učeníkmi a početným zástupom z Jericha, sedel pri ceste slepý žobrák, Tímajov syn Bartimej. Keď slepec začul, že je to Ježiš Nazarecký, začal volať: Ježiš, syn Dávidov, zmiluj sa nado mnou. Mnohí mu dohovárali, aby mlčal, ale on kričal ešte hlasnejšie: Syn Dávidov, zmiluj sa nado mnou. Ježiš sa zastavil a povedal: Zavolajte ho. Na to slepca privolali a povedali mu: Dúfaj, vstaň, volá ťa. A on zhodil plášť, vyskočil a pristúpil k Ježišovi. Ježiš sa ho spýtal: Čo chceš, aby som ti urobil? Slepec mu povedal: Rabúni, aby som videl. Tu mu Ježiš povedal: Choď, tvoja viera ťa uzdravila. A slepý hneď videl a šiel po ceste za ním. Hospodine, náš Pane, posväť nás v svojej pravde, lebo Tvoje slovo je pravdou. Skloňme sa pred našim nebeským Otcom a modlíme sa k nemu takto. Svätý a vyvýšený Bože, náš nebeský Otče, i v túto chvíľu chceme prichádzať k Tebe, aby sme sa pred Tebou skláňali, aby sme Ti vyznávali, že Ty si náš Boh, náš Pán, ktorý si nás vyvolil, aby sme boli Tvojim ľudom. Ty si nás povolal, aby sme vystúpili z temnoty do predivného svetla Tvojej milosti a lásky. Ty si nás, Pane, zasiahol, aby sme mohli byť Tebou premenení, aby sme mohli kráčať cestou viery k Tebe a za Tebou. Ďakujeme, Pane, že si mocný. Ďakujeme, že si milostivý a milosrdný a že prichádzaš človeku v ústrety, aby sme ťa mohli stretnúť. A tak Tebe chceme dnes vzdávať vďaku a chválu za všetky dobrodenia i v uplynulom týždni. Pretože, Pane, Ty si nám dal hojnosť pozemských darov, takže nám nič nechýba. Ty nám dávaš, Pane, žiť v mieri, za čo Ti chceme poďakovať. Dávaš nám pomoc, sílu k našej práci, k našim povinnostiam, k bremenám, ktoré prídu na cestu nášho života, aby sme ich vládali niesť. Ty si nám, Pane, blízko. Tvoja ruka bdie nad nami, nech sme kdekoľvek. Na všetkých cestách nás Tvoje oko sprevádza. Milostivý Bože, utiekame sa k Tebe, pretože Ty si dobrý, pretože Tvoja milosť trvá na veky.
Ty si ten, ktorý si s nami, či už prechádzame údolím tieňa smrti svojim zármutkom a trápením, či už zápasíme s nemocou alebo inými ťažkosťami a problémami života, Ty si s nami. A za to chceme vyvyšovať Tvoje meno. Milostivý Bože, vkladáme sa do Tvojich rúk, aj tu na tomto mieste. A prosíme, odpúšťaj nám naše viny. Obmývaj, Pane, náš hriech, veď keď nás budeš súdiť podľa toho, čo si zaslúžime, nemôžeme obstáť. Zmiluj sa a daruj nám svojho ducha. Daruj nám svoje slovo. Aby aj keď bude kázané ľudskými nehodnými ústami, sme mohli v ňom počuť Tvoj hlas a Tvoje volanie. Tak pre meno Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Zmiluj sa, Pane, nad nami. Pane, ku komu pôjdeme? Veď Ty máš slova večného života a my sme uverili a poznali, že Ty si Kristus. Slovo Božie, ktoré bude dnes východiskom nášho kázania, máme zapísané v čítanej 10. kapitole Markovho Evanjelia vo verši 52. A to slovo znie takto. Tu mu Ježiš povedal: Choď, tvoja viera ťa uzdravila. A slepý hneď videl a šiel po ceste za ním. Toľko je slov z písma svätého. Milé sestry a milí bratia, Pánu Ježišovi Kristovi. Dnešný evanjelijný príbeh, ktorý tu máme pred sebou, je, povedal by som, taká dobrá správa pre všetkých outsiderov. Pre všetkých ľudí, ktorí sa v živote občas cítia vyčlenení, vysunutí kdesi na okraj záujmu, na okraj pochopenia, prijatia. Áno, je to slovo pre všetkých, ktorí sú nejakým spôsobom prehliadaní, prepočutí. Nikto si nevšíma a neuvedomuje ich volania a ich potreby. Pretože tento príbeh je presne o tom, že nikdy v živote nemôžete byť až tak na okraji, až tak odsunutí, až tak zabudnutí, aby ste sa nemohli stretnúť s Ježišom. Pretože Ježiš je ten, ktorý ide okolo. Pretože Ježiš je ten, ktorý na svojej ceste do Jeruzalema ide cez Jericho. Áno, cez mesto, ktoré tu už dávno nemalo byť, pretože bolo zborené, bolo prekliaté, ale znova ako akýsi symbol vzdoru voči Bohu povstalo. A napriek tomu všetkému Ježiš ide cez Jericho, aby i ten Bartimej, slepý žobrák na okraji cesty, mohol stretnúť Ježiša. Slepý žobrák Bartimej. To sú tri slová, ktoré sú jeho charakteristikou. To sú tri slová a nedá sa vlastne o ňom povedať viac. Je to človek, ktorý je odkázaný, absolútne odkázaný na pomoc iných. Je handicapovaný, je bezmocný, potrebuje almužnu, aby prežil a jediné jeho bohatstvo, ktoré má, je ten plášť, na ktorom cez deň sedí a ktorým sa v noci prikrýva, aby mu nebola zima. Slepý žobrák. A má meno Bartimej. A ono to vlastne ani nie je meno. My sme zvyknutí, že v písme mnohé mená, čo si prezrádzajú. Mnohé mená sú akýmsi vyznaním. Mnohé mená hovoria o nejakom vzťahu, postoji k Bohu. Ale tento chlapec, keď sa narodil slepý, tak dostal meno Bartimej, syn Timajov. Nič viac. To jeho meno hovorí len to, že je synom svojho otca. Synom, od ktorého sa nič neočakáva.
synom, s ktorým sa nič nespája, žiadna budúcnosť, žiadna perspektíva. Jediné, čo má, je ten život. Život, ktorý mu dal jeho otec, Bartimej, syn Timejov, nič viac. Ak môže byť niekto tak vysunutý na okraj, tak prehliadaný a tak prebytočný, tak je to práve tento syn Timejov, Bartimej. Takže tento slepý žobrák sa v tomto príbehu stáva pre nás hrdinom viery. Prečo? Pretože on dokáže z toho svojho mála využiť maximum. On dokáže využiť maximum z tej svojej nevýhody, v ktorej žije. Je slepý, nevidí, ale počuje. My čítame, že on začul, že ten, kto ide okolo, je Ježiš Nazarecký. A je veľmi pravdepodobné, že o tomto Ježišovi už čosi počul. Pretože, a to asi nie je náhoda, on sedí na ceste, ktorá vedie do Jeruzalema. Na ceste, ktorá je frekventovaná, pretože ňou chodia pútnici, ktorí prichádzajú na sviatky do Jeruzalemského chrámu. Pútnici, ktorí sú naplnení akýmsi náboženským pocitom, prezretím. A možno často sa rozprávajú o dôležitých veciach, ktoré zažili kdesi aj s týmto Ježišom z Nazareta. On počuje a počúva. On počuje a počúva a snaží sa o tom všetkom nejakým spôsobom uvažovať, rozmýšľať a urobiť si z toho nejaký záver, logický záver, ktorý dáva zmysel. On vie, a my nevieme odkiaľ, toto je dar viery. On vie, aj keď my nevieme odkiaľ, že tento Ježiš Nazarecký rovná sa syn Dávidov. A syn Dávidov, to je jeden z mesiášskych titulov, ktoré sa spájajú s postavou Pána Ježiša Krista. A v Markovom evanjeliu je to práve tento slepý žobrák Bartimej, ktorý mu tento titul dáva. Syn Dávidov. Stačí počuť, stačí rozmýšľať. A zrazu mu veci dávajú zmysel. Aj keď nevidí. Pretože urobí maximum, urobí výhodu zo svojej nevýhody. Nerozpyľuje sa tým, čo sa deje okolo neho. Nerozpyľujú ho obrazy sveta, uprostred ktorého žije. A tak má priestor, príležitosť rozmýšľať nad tým, čo počul. A tento Bartimej je výnimočný aj v tom, že napriek tomu, že celý život prežije na okraji cesty z Jericha do Jeruzalema, sa nenechá odradiť ľuďmi, ktorí mu toto pripomínajú. On volá synu Dávidov, zmiluj sa nado mnou, a ľudia mu hovoria, buď ticho. Ty zostaň tam, kde si. Ty pamätaj na svoje miesto. Kde patríš? Ty si predsa ten slepý žobrák z okraja cesty. Nevyrušuj, neotravuj. Nechaj majstra, nech ide ďalej. Niekedy je hrozné, keď sa necháme zlomiť tým, ako nás ľudia vidia. Niekedy je hrozné, keď si uvedomíme, čo o nás ľudia hovoria, a nás to začne zraňovať, ubíjať. A stiahneme sa ešte viacej do seba. Ale tento Bartimej nie. On môže byť síce slepý, žobrák, iba syn svojho otca, nič viac, ale má svoju hodnotu a má svoju sebaúctu. A keď mu hovoria, ty buď ticho a zapadni tam, kde je tvoje miesto, tak vtedy kričí ešte hlasnejšie.
Synu Dávidu, zmiluj sa nado mnou. Nenechajme sa odradiť tým, čo hovoria iní o nás. Ten Bartimej vie, že on má rovnakú hodnotu ako ktokoľvek v tomto zástupe. Ktokoľvek, kto môže vidieť Ježiša, ktokoľvek, kto môže kráčať s Ježišom, ktokoľvek, kto sa ho môže dotknúť, aj on sa môže. A on si je toho vedomý. Nenechá sa odradiť pohľadom a názormi iných. On vie o svojej hodnote. A preto vie využiť tú chvíľu, ten okamih, keď počuje, že Ježiš Nazarecký je tu. Pretože niekedy sú chvíle, ktoré sa v živote nemusia opakovať. Pretože sú chvíle, kedy jednoducho, ak neurobíme, čo máme, už nebude druhá príležitosť. A toto je tá chvíľa. Toto je tá neopakovateľná chvíľa. Áno, tá chvíľa, o ktorej sám Ježiš hovorí, ja stojím pri dverách a klopem, ak niekto počuje môj hlas, otvorí mi, vojdem k tému. Toto je tá chvíľa, kedy prídu za týmto Bartimejom a povedia, vstaň, Ježiš ťa volá. Volá ťa. Bartimej stojí za to. Ježišovi stojí za to, aby ho volal k sebe. Ježiš ho počuje. Neprehliada ho uprostred toho zástupu davu. Vie o ňom. Vstaň, volá ťa. A on zhodí zo seba plášť, vyskočí a pristúpi k Ježišovi. On zhodí zo seba plášť. To jediné a posledné, čo má. Niekoľko veršov predtým je príbeh o bohatom mládencovi, ktorému na otázku, čo robiť, aby som mal večný život, Ježiš nakoniec vlastne povie, tak dobre, tak zhoď zo seba to, čo máš, rozdaj chudobným a poď a následuj ma. Ale on to neurobil. Možno preto, že to mal veľmi rád, možno preto, že mal toho veľmi veľa. Ale tento Bartimej zhodí všetko, čo má. To posledné, čo má. A ide za Ježišom. Lebo počul to volanie, vstaň, Ježiš ťa volá. Pretože pochopil, že toto je ten okamih, toto je tá chvíľa v jeho živote, kedy sa všetko môže zmeniť. A ide a kráča za Ježišovým hlasom. On je slepý. On nemôže kráčať podľa toho, čo vidí. On kráča podľa toho, čo počuje. Ak v živote kráčaš podľa toho, čo počuješ, tak sa môžeš uzdraviť tak, ako tento Bartimej. Keď kráčaš podľa toho, čo počuješ, čo ti Ježiš hovorí, tak sa ti môžu otvoriť oči a môžeš vystúpiť z temnoty tak, ako tento Bartimej. Kráča za hlasom. Za tým hlasom. Vstaň, Ježiš ťa volá. Toto je ten okamih, tá chvíľa, kedy všetko nechá, všetko opustí. A ide za ním. Odkiaľ berie tento Bartimej tú silu? Tú silu vzdať sa toho posledného, čo má. Odkiaľ berie tú nádej, že tento Ježiš mu môže pomôcť? My vieme, že tento slepý žobrak vie, čo chce. On vie, čo chce. A ide si za tým. Koľko ľudí zdravých, vidiacich, perspektívnych okolo neho prechádza. A koľký z nich možno vôbec nevedia, čo chcú. On vie, čo chce.
A keď človek vie, čo chce, tak otvára dvere tomu, čo sa môže stať, tomu, čo môže dostať. Ak človek vie, čo chce, tak sa k niečomu môže priblížiť. Tak ak vie, kam chce dôjsť, tak aj niekam dôjde. Musí chcieť. Ježiš sa ho pýta, čo chceš, aby som ti urobil? Rabúni. To je také vznešené oslovenie. Rabúni, nech vidí. Čo na tom, že to je nemožné? Čo na tom, že to je nereálne? Čo na tom, že to je neuskutočniteľné? Ale on to chce. A Ježiš mu to dá. On nechce len niečo, čo sa dá. On nechce len niečo, čo je skutočné, čo je možné. On chce viac. A Ježiš mu to dá. Čo chceš? Aby som pre teba urobil. Čo by sme my povedali Ježišovi? Čo chceš? Aby dnes pre teba Ježiš urobil. Čo chceš? Ten dlhé roky nemocný muž pri jazere Betesda, keď príde k nemu Ježiš a Ježiš sa ho pýta, a chceš byť zdravý? A my by sme si povedali, no čo iné by mohol chcieť ten človek, ten, ktorý tam 38 rokov leží, nedaleko čaká, kedy sa zvíri voda, aby mohol do nej vojsť. A on na tú otázku, chceš byť zdravý, povie, ja nemám človeka. To sa nedá. Voda sa síce zvíri, ale kým ja tam vojdem, iný vojde predo mnou a je po všetkom. To sa nedá. Čo chceme? Rozumieme tomu, že môžeme chcieť i viac? I to, čo nie je možné, i to, čo nie je uskutočniteľné, našimi schopnosťami, možnosťami v tej chvíli, keď počuješ stáň, Ježiš ťa volá, môžeš chcieť viac. Nech vidí. A slepý hneď videl a šiel po ceste za ním. Toto je tá definícia videnia. Vidí ten, kto ide za Ježišom. Vidí ten, kto vie, kam ide, ku komu ide, s kým ide. On vidí, pretože môže ísť za Ježišom. Mnohí v živote zostávajú slepí. Nie preto, že by im nefungovali oči. Ale nevedia, ku komu by mohli ísť. Nevedia, odkiaľ je ich pomoc a nádej. Ale tento Bartimej vidí, lebo počul, že Ježiš prichádza a prijal jeho volanie, vstaň, lebo ťa volá. Jeho oči sa otvorili. A Ježiš ide do Jeruzalema i dnes. To je to, čo si pripomíname v tomto pašínom čase. Ježiš ide do Jeruzalema i dnes. A to znamená, že sa s ním môžeme stretnúť. Aj vtedy, keď sa cítime odsunutí, nepochopení, neprijatí, nepotrebný. Môžeme sa s ním stretnúť, ak to chceme. Pretože i dnes tento Ježiš hovorí vstaň. Pretože i dnes nás Ježiš volá k sebe. A tak Ježiš ide tou cestou,
ktorou sa k nám približuje. Tou cestou kríža, ktorý je môjim a tvojim krížom. A ide tou cestou, aby sme mohli počuť i dnes jeho volanie, zhodiť svoj plášť a kráčať za ním, aby sme videli. A tak Ježiš je tu. Vstaň. Volá ťa. Amen. Modlíme sa. Milostivý Bože, náš nebeský Otče. I v túto chvíľu chceme prichádzať k Tebe, pretože Ty si ten, ktorý ideš okolo. Ty si ten, ktorý si robíš cestu k nám, do nášho života. Ty si ten, ktorý nás na tej ceste života oslovuješ, voláš, pozývaš. Ty si ten, ktorý nám chceš otvoriť oči. A pomôcť nám, aby sme mohli kráčať za Tebou. Ďakujeme Ti, Pane, že i dnes je ten deň, kedy nás Ty voláš, aby sme mohli vstať. Milostivý Bože, my v tejto chvíli sa vkladáme do Tvojich rúk a modlíme sa, aby si naše srdce naplnil túžbou a chcením po Tebe. Modlíme sa, Pane, aby si nás premieňal k novému životu. Napriek našim handicapom, slabostiam, zlyhaniam, napriek tomu, čím všetkým sme sa dostali kam si na okraj, aby si naplnil naše srdce tou túžbou. Počuť Tvoj hlas a vykročiť na cestu k Tebe. Milostivý Bože, my dnes do Tvojich rúk chceme vkladať ponajprv tých, ktorí v tieto dni stratili svojho blízkeho človeka. A uprostred ich zármutku prosíme, Pane, volaj ich. Povedz, že si tu a môžu kráčať za Tebou v dôvere, v potešení, v nádeji. My, Pane, do Tvojich rúk vkladáme našich nemocných, starých či opustených. Modlíme sa, Pane, za tých, ktorí sa ocitli v akomsi labyrinte, bludisku života, v neistote. Pane, daj, aby im dnes znel Tvoj hlas, že si tu a voláš ich, aby mohli a vedeli, kam kráčať za Tebou. My sa modlíme, Pane, za naše deti. Modlíme sa za naše vnúčata. A toto jedno chceme vyprosiť pre nich, aby sa raz mohli v živote stretnúť s tým hlasom, ktorý ich bude pozývať na cestu za Tebou, k Tebe. Aby mohli počuť, že si tu a voláš ich. Pane, vypočuj naše modlitby, naše volania. A Ty učiň viac, než čo my vieme dúfať, než čo vieme očakávať. Učiň viac, Pane. A nauč nás chcieť, vidieť veľké veci, ktoré Ty máš vo svojej moci. Pre zásluhy Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. V Jeho mene nám buď milostivý a skláňaj sa k nám, keď k Tebe ešte takto spolu voláme. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše,
ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva, na veky. Amen. A v túto chvíľu, ľudia Boží, nech ťa Hospodin požehná a nech ťa ochráni. Nech Hospodin rozjasni nad tebou svoju tvár a nech je ti milostivý. A nech Hospodin obráti svoj obličaj k tebe a nech ti udeli pokoj. Amen.